Ahoj, tu je Araneo, hráme Minecraft Technic Pack. Sledujete tretiu časť. Hovoril som minule, že dokončím rebrík, ten som dokončil do hĺbky 64, aby sme sa mohli dostať. A slúbil som aj, že spravím tu vchod dole, len som zistil, že nemám drevo. Ani vlastne nemám ani sklo. Takže dáme spraviť nejaké sklo. Totiž chcem zbúrať tu na priečku a trošku posunúť ten barák ďalej. Zatiaľ skočíme na drevo. Tam do toho lesika, odkiaľ sme prišli. Však tam bolo stromov dosť. Vlastne môžeme po ceste porúbať alebo spravíme to až tam. Rozhodol som sa, že po ceste naspäť skočím aj do tej jaskyne, kde na mňa vyskočili dvaja creepery. A tam je, už som sa zľakol, že ju nenájdem. Takže a máme tu aj gumovníky, či ak by som nazval tieto stromy. Vidíte, z diaľky už je vidieť. Takže ja si zrúbem tieto stromy najprv. Počkám, či z nich niečo popadá. A hneď som... Vypadli mi sadeničky, 5. Takže môžeme ísť ďalej na drevo. Začnem tu rúbať do radu, až kým nezničím celú sekeru. A to asi nebude dlho trvať. Sekera je zničená. Nazbieral som viac jak jeden stek dreva. Zasadil som si tu po sebe, tadiaľ to som išiel. Takže môžeme sa vrátiť a pozrieme si ten dungeon, alebo neviem čo to je, možno to bude len dierka. Uvidíme. Každopádne za chvíľku zapadne slnko. Uvidíme, čo tu nájdeme. Nič. Nič zaujímavé. Ja tu vyťažím tieto uhlia a vrátim sa naspäť k domu. Pozerám, že sa medzi tým zotmelo. Možno cesta domov bude zaujímavá. Zatiaľ žiadny nepriateľ na obzore. Tak mi napadá, že by som si mohol zobrať, keď už som tu, tak aj nejaký piesok do zásoby. Ako si tu tak kopem, tak sa blíži creeper. A reku, zapnem to. Nech vaj vyváčne niečo z toho, jak ho zabijem. Alebo jak on dorazí mňa. Ne, myslel som si to. Typické, ako som hovoril, stále buchne. Tak nič, ťažím ďalej. Zničil som lopatu a už ma tu dvaja naháňajú. Takže najvyšší čas odísť domov. Ešte pozbieram, čo tu ostalo. Minule, ak som tak hral, bol som v jaskyni a dole som diamanty hľadal. Nič nevedel som nájsť žiadny. A zrazu creeper, bum, buchol. A hádajte, čo po ňom ostalo. Diera samozrejme. A čo bolo v tej diere? Diamant. Takto ja vďačím creeperom za svoje bohatstvo. Aha, Enderman. Svinia, kde je? Kde si? Kde zmizol? Potrebujeme perlu. Kam si odišiel? No si stúpkal. Slakol sa ma. Tu je.
si, kde si? Kde sa zmizol? Aha. Alebo on zabije nás. No, myslel som si to. Tak, utekáme pre veci. No a prvá moja smrť. Však čo, aj to sa stáva, najmä keď som mal meč iba taký obyčajný z kameňa. Nemôžem sa na neho kúknúť. Minimálne, kým nemám meč. Aj ten meč je taký, aký je dokeľ. Nič moc. No, ešte aj oné kostlivce. Dobre. Idem domov. Alebo zabijem toho Endermana. Nie, už som tu na ochránku tu má. Už ho nebudem zabíjať. Dobre. Zruším si ten dead point. Dobrá vec. Zapína sa to tu. Tu nám mám enabled. Čo znamená, že ukazuje mi, kde som umrel. A tu si môžem, už ho nepotrebujem vlastne, tak si dám, že remove. Tento remove a zmizol. A už nepotrebujem, ale keď umrem, tak budem vedieť, kde som umrel. Takže ja si tu utriedím trošku veci. A ráno sa pustíme do stavania. No, spať som ísť nemohol, nakoľko sú blízko nepriatelia. Ale prepálim si tu drevo. Radšej používam drevené uhlie, nakoľko je to lacnejší materiál než obyčajné uhlie. A obyčajné uhlie sa dá premeniť na diamanty. A dá sa drviť. A drevené uhlie potrebujem napríklad aj na solárne panely. Takže toto uhlie je pre mňa lacnejšie. Vyrobil som si medzi tým aj nejaké zbranie. Teda jednu zbraň, nejaký krompáč, nový. A z tohto dreveného uhlia sa mi lepšie potom aj fakle, môžem si viac fakly spraviť. Takže počkáme, kým sa mi to tu dozohrieva, doprepaluje. Medzi tým si tu upracem. Tieto stromy si môžem zasadiť vonku. Už je asi ráno. Dosť som toho pozbieral v noci. Toto si všetko prehádžeme. Dobre. Ešte pavúk je tu v lade. S ním sa skamarátime. No poď. Dosť neho padlo. Ale zoberiem si tu aj mäso. Zasadím si tu blízkosti stromy, aby som nemusel ďaleko chodiť. A mal tu vlastne zatiaľ len takú ručnú farmu, ale neskôr si ju môžeme zautomatizovať, farmu na stromy. No už som myslel, že ťa nezabijem. Tu máme hneď nejakú dieru. Pozrieme sa do nej. Vyzerá byť hlbšie, ako všetky doteraz. Mramor tu máme. Toto je urán. Urán je z Industrial Craftu. Pekné, veľké je to tu. Nevyťažím ho kamenným krompáčom, na to by som potreboval silnejší železný.
Dobre, táto strana je slepá. Na druhú stranu to vyzerá zaujímavo. Ale stále nie sme tak hlboko, aby sme nachádzali drahšie kovy. Ale aspoň železo tu máme. Čo tu máme všetko? Nepriateľ. Hríby. Mramor, budeme mať podlahu. No ani toto nešlo moc ďaleko. Akurát sa mi fakle minuli. Dobre, ja to tu poťažím a vrátim sa smerom domov potom. Ešte ak som sa tak vracal naspäť z jaskyne, som si všimol, že tu som vynechal jednu odbočku, takže ju preskúmame. Dúfam, že žiadne nemilé prekvapenia nebudú. Nie, koniec. Ale tu som si všimol. Toto je z Red Power. Môžeme to vyťažiť, tie drahý kov. A dá sa z neho robiť krompáč, meč, všelijaké iné veci. A moc na nič iné zatiaľ využitie nemá, ale jeho pevnosť je podobná jak diamant. Takže sa s tým dá potom dlho rúbať, sekať. Ja to tu ešte doťažím. S kamenným krompáčom to neviem vyťažiť. Takže skočím si potom domov. Medzi tým som našiel železo nejaké. 9. A meď 24. Nejaký apatit. Takže o chvíľku. A zase sa nám zotmelo. Ešte aj pršať začalo. Super. Kostlivci. To sa len jeden. Ale už aj hladný som. Musím sa nájsť. Čo tu máme na jedenie? Jablká som nechal doma. Asi to spravíme trošku ináč. Zlezem, spravím si tu pec. Aha, nespravím, lebo ani drevo nemám. No tak prebehnem domov. Snáď prežijem. Surové mäso jesť nebudem. Prebehneme. A uvidíme. Však len tu bývam. Kúsok. Aha. Kto to býva pri... Toto kempuje pri mojom dome? Creeper, kto iný? No len buchni. No, super, super, nebuchol. Pozerám, že medzi tými tu strom vyrástol. V pozadí aj ten gumovník. Vyspíme sa do rána. Tak. Ja si tu upečem nejaké veci. Jedlo v prvom rade. A najím sa, spravím si meč. Železný krompáč a skočím naspäť do jamy. Vidíme sa. Medzi tým, ako som čakal na železo, tak som si vonku posadil stromy. Vzadu mi vyrástol jeden gumovník. Skočím do bane, do jaskyne. Kde to bolo? Tu na. Koľko vecí tu poletuje? Tam sa budem musieť ísť pozrieť. Takže vyrúbeme. Vyrúbeme tie drahé kamene. Aj urán.
Tu som niekde videl jeden. Tu je. No, som zvedavý na tie, koľko tam nájdeme tých kameňov. Tak som to už poťažil všetko. Akurát mi tu ostali tieto. Dosť, bude ich, fúha. Bude ich dosť. Dobre. Idem domov, spravím si z toho nejaké náradie. Takže. Spravím si krompáč. Dlho vydrží. Spravím si meč. A ešte mi aj dve ostali. Dva emeraldy vlastne. A môžeme sa pustiť do tohto. Tak ja toto spravím. Hotovo spravené. Aj som si toto trošku vysvietil. Ha, kamaráta tu máme, ani som si ho nevšimol. A teraz nechám na pokoji. Nechal som si tu aj takéto dvierka pre istotu. Viem, že nič hore nepríde, ale človek nikdy nevie. Takže takto zvyknem ísť až dole, na spodok. Dúfam, že som si zobral rebrík. No, myslel som si nezabral. Takže naspäť pre rebrík. Dobre. Takže ja sa postupne prekopem dole. Keď niečo zaujímavé, tak som tu zas. Prekopal som sa na 17. poschodie a vidím lávu. Jaskyňu uvidím, čo bude ďalej. Ale asi sa tu porozhliadnem. Toto skúsim zobrať. Toto je rubín. Má podobné vlastnosti ako emerald. V podstate nemá využitie zatiaľ. Bol do modu pridaný len z toho dôvodu, aby sa na budúce v prípade potreby nemusela pregenerovať mapa. Je v podstate z Red Poveru. Ale zatiaľ ho môžeme využívať na ako lepší materiál. Na krompáče, na meče. Tak som to tu poťažil. Našiel som dosť zaujímavých vecí, našiel som aj zlato. A vďaka tomu, že som našiel redstone, tak si môžeme spraviť palicu. Neviem, jak by som ju nazval po slovensky. Asi virgula, to je to, čo prútikári hľadajú vodu. Pozrieme si recept. Ono je to súčasťou Red Poveru. Tu je. Sú tri úrovne. Prvá preskúmava len 3x3x3 kvádre. Druhá 3x3x16 a tretia 3x3x64 a povie vždy hodnotu materiálu alebo kameňov alebo čo sa tam nachádza. Diamanty majú tuším 8000, takže keď uvidím 8000 do hĺbky, tak viem, že niekde do hĺbky je diamant. Neoplatí sa táto prvá. Keď sa pozrieme, jak sa vyrába R-kom, tak potrebujem k tomu takýto prášok zelený a jeden stick. Zelený prášok vyrobím z kameňov
a dreveného uhlia. Super, to mám. Druhú palicu. Potrebujem k nej prvú palicu. A modrý prášok. Modrý prášok. Mám redstone. To som sa tešil, že som zohnal. A jeden ironing god. Takže idem hore. A vyskúšam si to. Vyskúšam si to postaviť. A potom sa nám bude ľahšie ťažiť, lebo nemusíme ísť do hĺbky, ale z vrchu budeme pozerať, aké hodnoty materiálov sú pod nami a budeme vedieť, či sa nám oplatí kopať alebo neoplatí kopať. Takže medzi tým sa vyjasnilo, teda vyšlo slnko. Takže prvý recept kamene. Aha. To je nevýhoda tejto kraftovacej tabule alebo kraftboxu, že keď teraz odídem, tak všetko mi zmizne. Môžem použiť buď túto alebo ešte z buildcraftu je jedna. Tu si môžeme tiež ukázať, keď už skúšame, keď mi to práve napadlo. Takže z buildcraftu narobíme si drevo, narobíme si takéto drevené ozubené kolesa 4. Takto. Spravíme si jeden craft box. A obložíme ho. Tu je recept. A je to automatic crafting table. Vlastne jeho výhoda je tá, že tiež sem niečo môžem položiť. Odísť. Zobrať si. Potreboval som práve drevené uhlie. To by som mal mať tu vypálené. Jedno. Dobre, a vrátiť sa naspäť a nezmizlo mi to. Tento stôl má ďalej tú výhodu, že ďalej sa dá v neskorších častiach, si ukážeme, ak sa dá využívať, že príde rúrov materiál, tu sa niečo spraví a odíde hotový materiál. Takže spravíme si, a nie z tohto, drevené uhle potrebujeme. Dobre, máme zelený prášok. Potrali sme styk, zelený prášok a máme zelenú virgulu. Teraz potrebujeme železo. Máme. Potrebujeme ho spojiť s redstoneom. Máme modrý prášok. Modrým práškom obkolesíme túto virgulu a máme modrú druhý stupeň vlastne. Potom je tretí stupeň, ten je najlepší. K tomu potrebujeme samozrejme druhostupňovú a tmavomodrý prášok. Tmavomodrý prášok potrebujeme diamant a uhlie, lenže diamant zatiaľ nemáme. Takže preto som neišiel ďalej. Ostal som len pri tom bledomodrom. Skočíme dole a ukážeme si, a najprv vyložím veci. Ja si tu vyložím veci, spravím si ďalšiu bedňu, vyložím veci a dole sa potom prihlásim. Takže som zas dole. Keďže sme vo výške 16, odtiaľto nižšie sa nachádzajú diamanty. A ako som spomínal, táto palica meria do hĺbky 16, takže sme akurát v správnej výške na to, aby sme mohli začať používať túto palicu. Ukážeme si, ako ináč G-čkom si môžete prepínať 3x3x3 alebo 16x16, teda 16x3x3. Takže kliknem a vidím, že najlepšie, čo sa tam nachádza,
je 512. Takto tu nás sa v podstate nič nenachádza, len kameň. 512. Takto môžeme ísť a hľadať niečo zaujímavé. A nemusíme to celé prekopávať. A vlastne rýchlo nájdeme diamant. Dá sa aj týmto smerom. A vidím, že tam je 16 000. To bude pravdepodobne, neviem, jak sa to volá, vyzerá to jak uhlie. Ale vypadne celý blok. Ja sa tam začnem prekopávať a keď to nájdem, tak sa pravdepodobne toto bude ono, toto čierne. No, vypadnú také celé bloky. Zatiaľ nevyužiteľné, na nič to nie je používané, je to raritný kameň. Možno neskôr sa to bude používať, je to súčasťou Red Poweru, ako ostatne aj tieto materiály ostatné. Takže už tam nič zaujímavé nie je. Asi to nahrám už na internet a do budúceho dielu poťažím, čo sa dá, aby sme mali materiál, aby sme už mohli začať robiť nejaké zaujímavejšie veci. Tak sa zatiaľ majte, prajem príjemný deň.